Ty ľudí, čo tu s tým šaškuješ? Zahráme pieseň o bezpečnosti pri práci, ako hovoríme s pánom bratom. Bezpečnosť pri práci je dôležitejšia ako práca samotná. Pán brat bude hrať na hudobnom nástroji, ktorý sa volá Ropovo družba. V roku 2008, keď nám prvý raz zavreli točky, sa to volalo plynovo danál, teraz sa to volá reverzný tok. Priblíži sa k vám, lebo aj tak by sa to tu namestilo na výšku, v tomto pódiku milom. Ja budem hrať dneska na bezpečnostnej tabulke Len tu pracuj. A pieseň o bezpečnosti pri práci sa volá, že rozpoviem vám jednu pikošku. No, ukáž, či hrá. A je tu parádne. Rozpoviem vám jednu pikošku a v práci som si oškral pokožku a ruku a nohy trošku a ruku a nohy trošku. Prúser sa však ďalej zväčšoval, v lekárničke chýbal z obväzu obal s dátumom a výroby, stop šíreniu choroby. S dátumom a výroby, stop šíreniu choroby. Ďakujeme veľmi pekne. Ty si ho vymutuj teraz, vymutuj ten bezdrátek.